Ale postupný prechod na bečkový side, vyzerá to tak, že ten je kompletne dokrát otvorený. Momentálne vidíme Čaja, ktorý už je v tom hevne. Rovnako Kaneki pri grafitoch, toto by malo jednoduché pre teroristickú stranu, ktorá už vybíja v tomto momente. Kaneki misuje svoje šoty, ale nakoniec Semberga usmrtí, ale bomba stále nie je položená, tá by sa v tomto momente mal pokorať. Čas tam stále je, 35 sekúnd, ale ten Benedict je na strane hráčov týmu Makagi. Taký nenájde ten hráč, ale že by krvák na ten cool ten gol mal byť úspešnejší. Tak si vypisuje ďalší kill, a všetko to vychádza pre slovenského hráča, ktorý sa dostane do jednej jednotky. Ale je to Kaneki, ktorý upadne prvý point pre hráčov týmu Makagi. A toto nie je dobré, z výhľadných hráčov týmu Pichu Gang, ak tu Čegelomen konekne ešte ten ďalší kill. Tu bude ale dvojca hráčov mať obrovský problém, ale nakoniec je to Čajov, ktorý usmrtí Wolfika. Čegelomen si poradí, nakoniec nie. Iba málo k tomu, no a Sember sa dostáva do zaujímavej 1v2, pretože puste sa na HPčka, ktoré tam sú. Obidva hráči majú mimoriadne low, ale aj Sember, ktorý je len na 19, ale tam není ten Knight, ktorý by ich dokázal usmrtiť. Obidva je to v takej pozícii, jeden kill tam bol, ale Odrom nemôže vedieť. A je to German, ktorý usmrtí Berga. Na tentokrát rýchly execute, pravdepodobne Bčkového sajtu, Kaneki umotol, ale zastaví tento postup, Smokter tam má videl dobre, čo to tam padne. A urobí pekný damage práve u Wolfíka, ktorý ešte stále prežíva s tými HPčkami. Ale tuto Kaneki by mal jednoducho vyriešiť, nakoniec je to German, ktorý usmrtí Wolfíka. 4v2, Nosík spoločne s Sembergom. A už len práve spomínaný hráč Nosík. S tou 9, toto bude mať mimoriadne ťažké. Minimálne jeden kill by sa tam možno dal nájsť, ale nakoniec je to German, ktorý... A pravdepodobne sa poje cez ten monster a cez ten short. A štvorica hráčov. Semberg, Sufi. A aj Nosík. A nakoniec kompletná štvorca, ale tento jump, ktorý tam prišiel, si myslím, že German počul. Dobyť sa tá rotácia tam mohla spustiť a tento flash a tieto utility, ktoré tam prichádzajú, určite tú rotáciu spustia. Toho času tam je na plen dosť, Nosík bombu plentne. No a Pichu Gang sa dostane do post plentu, ale s tou výhodou, že majú tu mad advantage na svojej strane. Hráči Makagi netušia, kde sa ich oponenti nachádzajú. Nakoniec Nosíkovi vyjde na opera hráčov týmu Makagi. Ale je tam German, ktorý konektuje kill práve na opera Pichu Gangu. Bude mať dôležitý kill a toto by mal zvládnuť, keďže Čaud je v držaní granátu. A toto je mal byť už jednoduché. Toto by mal byť ten prvý point, ktorý si pripíšu teroristická strana na svoje konto. Jednotka pre Pichu Gang. Ale to je až konec číslom 5. Videli sme práve tam tie peniaze, ktoré chýbali tomuto hráčovi. A to aj po 4 vyhraných kolách rade. Napad kompletná štvorca hráčov dokáže dokupovať, ale tie utility nie sú bohviaké. Uvidíme, či Čegelomen dokáže konektu kill. Nakoniec je tam dobrý trik, ktorý tam príde, ale nadskočí aj na druhý, OK. Čegelomen urobil viac než dosť pre svoj tým v tomto kole. Vidíme, že hráč na Ačkovom sajte veľmi trpezlivý, očakáva tam tá diera bola, ale toto nepredieruje Sufi. Toto môže výjsť, nakoniec je to slovenský strelec, ktorý získal tento duel. A German tu nezíska, Nosík tu samozrejme získa Germana. A ten si pripisuje double kill v tomto kole, čas na plant tam je. Toto vyzerá dobre pre Pichu Gang, toto by mohla byť štvorka. A Kaneki po smrti. A tam sa práve hráči týmu Pichu Gangu upierajú, ale ten smog je blízkotý, toto môže byť problém. Ale dobrý cross, ktorý tam mal German, ale toto Maty mu vyšiel výborne. 3v2, nakoniec to Sufi nevyrieši, ale vyrieši to práve Maty. Nosík by tu mal mať tú výhodu tej Gany, ale je to tak, získava aj trojky o tomto kole, že by aj tretí, nie, nakoniec to vyzerá tak, že sa jeho oponenti dostali do výhody. Ale na ten close range by to mala tá MP9 stačiť a rovnako aj táto MK, len aby si tu hráči nevytvorili nejaký veľký problém, pretože tá MK, aby sa dostala do rúk, ale je to Wolfík, ktorý si tripokillom uchmatne. Ale nakoniec by šlo smerom hore, vyzerá to tak. Kde tam prídu, krvák sa dostane do výhody, double kill, dobrý line-up, ktorý sa tam vytvoril a Sufi mu pomôže. Toto je dobré pre teroristickú stranu. A 18. kolo sa končí rýchlejšie, ako sa začalo. Ale tento smoke nevyšiel. Toto môžu Pichu Gang jednoznačne využiť a myslím, že aj ten druhý smoke bol mysnutý. Naopak, aby toto nevyšlo hráčov týmu Pichu Makagi draho. Wolfík má dobrú pozíciu, ale je to Maty, ktorý opára toto kolo. Makili, že by aj stačí na tretí, nie. Je to German, ktorý usmrtí jeho. 3v3. Ačkový site, obsadený hráč v týmu Makagi. Nosík sa prezrádza. Ale toto vyzerá dobre. Tento polosplen vyzerá dobre. Kedy tam sú dvojce hráčov. Berga, Nosík, držanie tejto možnosti a 5 sekundového diffuzu.
Ale ešte stále nemajú dobitý side. Netušia o svojich oponentoch. Utilita sa míňa z rúk hráčov týmu Pichu Gang. Germen prezradený. Prežíva s 24 APčkami, to je mimoriadne dôležité, ale prichádza na Nefuse. Ale ten bude vynajednutý Germenom. A posledný už len Supik, ktorý je vymazaný aj týmto hráčom zo servera. 11 pre Makaki. A to... No, to stále vyzerá dobre pre Pichu Gang. Stále to vyzerá jednoznačne dobre. A to 21. kolo. Si counter-teroristi zoberú na svoje konto. Tam není čas. A možno len 15 sekúnd, s ktorými oni disponujú. Posledný maty, ktorý... A vidíme, že čo sa nám deje momentálne na minimape, keďže tam prichádza momentálne agresia na náčkový side a opäť sa tu dostane do nepríjemnej pozície. Shadow Stitch tam je, stačí to na jeden, a na druhý už nie. Keďže je to Chayo, ktorý si berie tento kill, naopak kill za killom, kill feede, ktorý momentálne sledujeme. Ale Element berie Supil. Toto sa rozpadá hráčom týmu Pichu Gangu. Toto nevyzerá dobre. A Berik bude musieť zachraňovať, ale posledný je už len teda práve spomínaný Semberg. A pak samozrejme bol to Krvák, ktorý sa dostal v tom dueli na tom Ačkovom sajte. Berg v 1v2, nakoniec 1v1, tak hold up. Check Element v miernej nevýhode. 24 HP menej ako on a Berg tam nezískal ten intel, ale Element je veľmi blízko do získa ten duel. Je to Check Element, ktorý berie nie len 13, nie len map, nie len práve toto, ale berie aj zároveň mapik svojho oponenta. No a Pichu Gang v obrovských problémoch. No a pak Makaki predviedli dobrý výkon. A práve odmenou im bolo víťazstvo na piku hráčov týmu Pichu Gangu. Ale to už je jedno, poďme sa pozrieť na Mirage. Nosík tentokrát získava intel, utečie svojho oponenta, alebo Pix získal nepríjemný dink. I hneď na začiatku kola s číslom 1, ale je to práve on, ktorý berie tieto 2 killy, dokonca ujde ďalším, on dokáže skrz tohto získať ďalší frak, tak toto je neuveriteľná práca práve od Wolfiča. A tým pádom usmrtí, toto je pozícia, ktorú malo kedy čakáš, zaskopované by po Batmanoch. Krvák berie ten kill, no a Germenom teda hneď tradenutý jeho teammates a Chayo konektuje ďalší kill na Berga. 3v3. Check Element v pozícii, kde nemôže čakať Nosíka. Toto vyšlo dobre. Toto vyzerá opäť dobre pre Pichu Gang. Tá peťka tam je viac menej reálna, aj keď Chayo ešte úspešný na svojho oponenta. Ale crossery sú namierené na tohto hráča, ktorý nemá žiadnu šancu proti Wolfíkovi. Semberg je príjemne nahitovaný. On má už iba tento jeden flash, ktorým si dokáže pomôcť, ale nakoniec je to Germen, ktorý konekne dokonca triple kill. Čože? Ako sa toto stalo neuveriteľné, dámy a páni. OK, 7. kolo nám prináša poriadnu zápletku, pretože Germen vyčaroval zo svojho repertoára tieto neuveriteľné 3 hlavy. Wolfíkovi spoločne Nosíkom stačí len čakať. Germen po smrti a rovnako aj Chayo. Ale je to začne nice try. Tým pádom minimálne $100 v kapse pre Pichu Gang tam v tom kole. Ale tentokrát je tu Germen, ktorý úspešný je na Nosíka. Wolfíkovi to stačilo na jeden kill, ale je to Chayo, ktorý ho ide refraktne svojho brata zbraní. Bčkový side tentokrát padne. Ale je to stále tam advantage, ktorú držia hráči týmu Pichu Gangu. Kytí u každého jedného hráča, bomba plentnutá. Sofi nebude môcť mysnúť ani jeden jediný shot. Krvák už mierí za partmánov. Checkman si to ale kúka, on o ňom vie a robí to dobre, ale naopak, že by to až tak prekombinoval, jeden kill na Krváka tam je. A že by to stačilo, už nie, toto je OK! Tak pozor, 20 HP, ktoré má Supik so svojím na svojom konte, ale on drží AWP, tak dámy a páni, trhám sa za vlasy, pretože kto tu bude úspešnejší, získa minimálne dôležité kolo, tam není čas. Check Element urobil neuveriteľnú prácu pre svoj tým a tým mu môže ďakovať. Supik príde o svoju zbraň, rovnako je Check Element. Vidíme ale Germena na šorte, OK, tentokrát sú to oni práve hráči v rúžových farbách, ktorí získavajú ten opening, tak konečne to prišlo. Advantage tam je a bude tam dvojnásobná, pretože Berg odchytí Germana, not like this. Toto si nehali hráči týmu Makaki ujsť medzi prsty a tentokrát to budú Pichu Gang, ktorí konečne, ak sa nemýlim, možno aj v 6 kolách pôjdu na scoreboard. A ten má point na svoje konto. A pak Makaki môžu získať 9. Dobrá strela, dokonca usmrtí Krváka. Toto je spôsob, akým nechceš umrieť prvý sekundár v kole číslom 20.
German rovnako konektuje ten kill. Toto je double up setup, ktorý majú Pakaky k dispozícii. A sťa vychádza výborne, pretože toto je fantastická práca. Kebyže toto vyjde, prosím. Málo k tomuto chýbalo, aby German napodobnil Colzeru. Ak sa nemýlim, z roku 2014 alebo 2016, opravte ma v čete. Takže samozrejme osamotený, tam je šanca. Práve na tej boxe to dokázal. Načil Pichugangu využiť. No a vyzerá to tak, že tu je Execute Ačkového sajtu. Tam je momentálne dvojca hráčov, dvojca obrancov. Ale tej utility to bude mimoriadne im stiažia celú pozíciu a Krvák si poradí s obidvoma, dámy a páni. Po tomto kole budeme konštatovať, že Pichugang zoberú 12. By sa muselo stať niečo špeciálne, aby sa to aj dávno nestalo, pretože jeden by tam bol. 1v1, tak hold up. German posledným hráčom, Krvák nahitovaný, ale rovnako aj jeho oponent. Bomba bude plantnutá, hráme o mimoriadne dôležité kolo. Krvák stiahne do rampy. Toto Germanovi nesedí. Má ten smoke, ale má rovnako aj defuse kit. Veď komedy defuse tam je. On ale svoju utilitu vyhancuje do konektoru, ale zároveň má aj ďalšiu k dispozícii. Smokuje si bombu. A tým pádom German presná svoju pozíciu. Kam to Krvák? Not like this! Not like this! Oh môj bože! German vyhráva toto kolo. Krvák meril absolútne nepresne. Ale pozrite sa na tú utilitu, ktorú drží teroristická strana. Súpi jediným hráčom, ale má dobrú pozíciu. Toto German nemôže čakať. Ale on to musí zahrať teraz smart. Robí to dobre. Musí čakať ďalej. Oh môj bože! A Nosík otvára toto kolo. Dobrý kill, ktorý tam príde. Neskorá utilita. To by ale mohlo výjsť. Uvidíme, čo teraz na to Súpi, ktorý nekonekte ten kill. Naopak je to Maty. 4v2, Pichugang v dobrej pozícii na to odpadnúť a zaistiť si svoj map point. Ale pozor, ešte práve, OK, posledný už len German s svojím AWP. Do tejto pozície nechceš. Práve túto zbraň a toto nevyšlo, Nosík takisto zaskopované. Quickscope tam nevíde a nakoniec je to Krvák, ktorý toto... Sufi momentálne dôležitým článkom bude musieť získať tento fight a toto všetko môže spustiť, je to tak. Ačkový set v prvej pohotovosti, dámy a páni, overtime. A vyzerá viac menej než reálne. Kaneki musel predviesť insane class po svoj prospekt, Nosík po smrti, ale Wallpeak konektuje tento kill a tento headshot by mal stačiť. 3v2. German a Chayo, poslední dvaja. Hráči, ktorí držia. Budú chcieť udržať svoj tým v tomto zápase. Pichugang to chce všetko ukončiť tu a teraz. German nedokáže odchytiť tento flick. Polka bomby, polka života bomby je už tam. A toto vyzerá zle. Defuse kity samozrejme u obidvoch hráčov, ale nie sú tam utility, s ktorými môžu pracovať. Ale pozor, ešte na to, aby Berek tu padne. A tým pádom Chayo ešte získa ten kill, je to Krvák, ktorý odchytí Germana. A všetko je to na 18 zapečkom Germanovi, Chayovi, ktorý nemá žiadnu šancu. Krvák to tu všetko ukončí. 13 pre Pichugang. Tak poďme sa na to pozrieť. Na teroristickej strane nám začnú hráči týmu Pichugangu. Na tej druhej hráči týmu Makaki. Split a Bčkového sajtu, ktorý tam príde. Kaneki úspešný na Sufio, ten ale zároveň na Germana. 4v4. Konec ale Bčkový sajt teda obsadený. Chayo úspešný hlavou na Wolfíka. 3v2. Samozrejme poprosil som ešte observera prehodiť práve strany. Maty s momentom úspešný. Vyzerá to tak, že agresívny mid, ktorý zvolili momentálne hráči týmu Pichugangu, by mohol výjsť, aj keď Čeglame už v pozícii Heavenu. A tam bude mať tú výhodu, pretože ak tam príde ten dobrý split, a vyzerá to tak, že to vyšlo fantasticky pre teroristickú stranu. A už len poslední dvaja, Berg spoločne s Krvákom. Berg ale nakoniec usmrtí Čeglamenta. Toto vyzerá ešte zaujímavo. Či to jeden, anebo aj druhý tým. Bomba stále ďaleko, je v držaní Matio, ten sa stále nachádza na mide. A Berg si tu poradí s ďalším svojím hráčom. Double kill pre neho a Krvák odhalí aj posledného stojaceho na teroristickej strane.
Ťažko povedať, že či Matej tuší, ale myslím si, že asi áno. Ale toto je poľahky. No ak sa na tým poriadne zamyslia, tak môžu tušiť, že práve Berg sa bude nachádzať na Ačku, ale vidíme krváka, ktorý už rotuje. Na Ačkový side a tento smok to všetko prezradí. Makaky poľahky kročia. Hranice Bčkového sajtu. Bombu plantnú. Krvák za smokom, tá pozícia bude dobrá, ale ten timing musí byť takisto dobrý. Damage tam je u dvojici hráčov, Chayon spoločne s Jagglementom na low HP. A krvák videl svojho oponenta, Berg si poradí s prvým menovaným, uvidíme, či bude ochotný získať toho druhého 4-3 moment. Tam tá hlaveň vidno bola a je to Maty, ktorý berie. Tento kill, ale pozor na ten defuse, nie! Krvák s neuveriteľnou prácou. Stále Makaky v obliehaní Bčkového sajtu, Berg v dobrej pozícii, z tohto by jeden kill mal prísť, ale komu príde ten kill je Kaneki, rovnako aj Maty. Ale sú ešte stále v pozícii, Kevy má čo to povedať, nakoniec je to Maty, ktorý ho usmrtí. Ale Nosikovi toto stačí na ten kill, tak pozor. Chayo sa si tým dostáva do 1v2, sami nevieme, ako sme sa tam tak rýchlo dostali. Má bombu vo svojich rukách, není dropnutá v Bčkovom sajte, tým pádom mu to dodáva šancu ešte prehovoriť do tohto kola. Ale čas sa kráti. 30 sekúnd pre neho. Nosík má zaskopované výborne. Toto by malo výsť celkom poľahky. Vyzerá tak, že ten prešov je vytvorený na Ačkový site. Vyjazujú tam tie utility, ktoré tam jednoznačne budú robiť obrovskú nepletu. A je to Sufi, ktorý berie tie 2 killy na svoju stranu. Maty spoločne s Gremenom po smrti, ale je to Nosík, ktorý tentokrát narazí na Galil práve Kanekiho. Pofík ale medzi tým berie kill so svojou M4, a rovnako aj Berg. Posledný už len teda Chayo, ktorý so svojou Mac-10 to bude mať mimoriadne náročné. Prakticky nehrateľná situácia. Ani defuse kity, ktoré neboli nakúpené. Agresia v cave, tá ale nevíde, pretože vidíme práve všetkých hráčov, ktorí smerujú cez rampu. Ale Maty sa môže dostať do nepríjemného flanku, kto tu získa ten prvé durity, bude dôležité, je to krvák, ktorý z tohto ťaží. Germen po smrti, ale Maty je stále veľmi nebezpečný. Nosík ale usmrtí Jagglementa. Ale pozor ešte na Matyho, ktorý opäť rozdáva ostré náboje. Toto môže byť nebezpečné, Nosík tu nemôže zaváhať. A je to Chayo. Vidíme, že Semberga, ktorý prichádza práve. Vyzerá to tak, že jediným úrkerom bude práve Sufi, ktorý bude odchytávať tú rotáciu. Ten sa stretne v dueli v cave, tam je ale Jaggleman úspešnejší. Sufi po smrti, ale to je momentálne jedno, pretože Chayo bude musieť urobiť obrovské veci na to, aby udržal tento site. A Nosík není úspešný, pretože Maty. A jeho M4 strieľava o niečo presnejšie. Bomba ale bude. Náčkový site pointnutá. Kaneki je v tomto dueli úspešný. A opäť je to Berg, ale vo niečo horšej situácii v tom kole predchádzajúcom. Jeden kill tam je. A hráč pravdepodobne namotivovaný, ak tento flash príde dobre, tak by to mohol uspieť prakticky všetkých hráčov. Toto je insane, ale nakoniec to Jagglementovi nestačí. Tam je ale Maty, ktorý očakáva netrpezlivo svojich oponentov. Toto môže byť zdravom, pretože tam vidíme dvojicu hráčov slow HP, ale Maty sa otočil v nesprávnom momente. A nakoniec narazí na hráča, ktorý má dosť HP na to, aby ho dokázal usmrtiť, ak by tam prišiel krvák. A jeho smrť, tak by to bolo jednoduché tentokrát, ale to má Kaneki o niečo jednoduchšie. Ale je to Nosík so Sembergom, ktorí si poradia, či už to s jedným, alebo s druhým hráčom. No a tá desiatka ostane. A tá bodečic budú pripísané hráčom T-Opičok, tí ostanú vo vedení, ktoré je možnosť použiť, ale nie tam ten smoke. Dá sa smokovanie CTčka, ale ten oplík tam je. Toto môže byť veľmi draho, kde je reprak? Náš Nosík úspešne až Jagglementa, ale pozor na Kanekiho. Ten usmrtí Nosíka, bomba pôjde dole. Jeden hráč z tempu, jeden hráč z CTčka. Semberg drží dobrý angle, bude ale potrebovať ten správny timing a ten nevíde. Posledný už len Sufi. O tom stále info není. Prvý tých bomby tam bol. Tá sa teraz bude stikovať, tam není čas. A dokonca tam není čas na to, aby bol usmrtený. Málo chýbalo k tomu. Ale tam je Kaneki pripravený so svojou M4. Ale má iba jeden smoke, s ktorým si môže pomôcť. Tak dámy a páni, držte si klobúky. My vybiehame Bčkový side, je Semberg, prvým úspešným strelcom.
Práve spomínaný hráč Kaneki po smrti. Bomba sa bude poletovať. Že my opäť pohodneme do vyrovnaného stavu, to je otázka. German odchytí ten frak, áno. A v tablici nakročenéme ďalšiemu, nakoniec je to Sufi, ktorý zoberie tento kill. Ale dvojca hráčov Pičovinku na low HP. Jeden z nich je dole. Je to práve Čajo, ktorý usmrtivo píka Sufi. Za pivovarom neuveriteľne náročnej pozícii, on sa dokáže vyčarovať. Tento kill, tak to je neuveriteľné. A no... Až ktorý tam príde, uvidíme, čo z toho Kaneki dokáže vyťažiť. Sufi má low HP a ten closer, že bude sa žiaľ týmky Otzenberga. Aby toto ešte nevyšlo hráčov týmu Pičovinku draho, pretože sme v 3v3. Ale s položenou bombou pulse plant, ktorý Pičugang musí udržať. A vyzerá to tak, že my pôjdeme do overtimeu, pretože Krvák toto všetko dokončí. Sú prezradení a rovnako je German, tento opening bol niečo special, konekne ďalší kill. A rovnako aj check element. Ty zatiaľ len pred bečkovým sajtom. Len sa páni, tým pádom nejaký ten intel o jednom hráčovi tam je ten nepríjemný damage, ktorý tam on schytá. Sa napie pre neho German. Tu skúsil toho smoku, jeden kill tam vyčaruje a medzi tým Berg dokáže plantnúť bombu. German advantage je na strane hráčov New Makaki, tí majú dobre nakročené aj za 15. pointom. Tuto Sufi nemá ako prežiť. Nepríjemný nade, rovnako aj pre Berga, 16 HP pre neho, tá bomba je plentnutá pre Pičugang, ale medzi tým umierajú jeden po jednom, všetci. Príde tam mal ten prvý smoke, ten by mal nejakým spôsobom urobiť minimálne varovný prst v hlavách hráčov týmu Pičugangu a Semberga spoločne sú ako v temple, že dobrý, ale stačí to Sembergovi na ten prvý kill. A toto je problém, ktorý vzniká pre hráčov týmu Makaki a je to Krvák spoločne s Bergom, ktorí to tam poberajú, ale nakoniec ešte check element dokáže usmrtiť, ale kde je ten hráč? Kaneki je na V2. Má 20 sekúnd. On nemá v držaní bombu. Ja si myslím, že tuto kľudne by mohlo ísť na stranu hráčov týmu Pičugangu. Kaneki bombu asi nepletnú, ten čas tam je. Pretože je to práve a tí, ktorý padol na M4. Hráčov týmu Pičugang. Ale pozor, sme v 1v1, dámy a páni, a German to tu môže skočiť tu. A teraz ale aby vychytal ten správny timing, odviete sa, nachádzajú oponent. Dobrý damage, ktorý tam bol rozaný. Kaneki nahitovaný, 62 HP pre ňo i na začiatku kola. Uvidíme, čo na to Semberek, ten sa dostane do nepríjemnej situácie, smokuje si Kejmu. Ale tam je až trojica hráčov, ale pozor, Matý je úspešný, tomuto jednoznačne strieľa fantasticky a pozrite sa na tie Bergové HPčka, to je 6 HP pre neho. To musí byť Sufi, ktorý bude musieť byť tým hráčom, ale pozor! No Lightning Sufi berie jeden a ďalší už nie! Je to German, ktorý takeuje tento shot. 4v2. A toto už vyzerá dobre. Pre hráčov týmu Makaki Nosik zvládne ten duel, nakoniec áno! Ale je to Kaneki, ktorý to všetko dokončí! 16 pre hráčov týmu Makaki a tí vyracujú hráčov týmu Pičugang z E-Bones ligy.